Jasné, není problém, skúsim, samozrejme, ono keby mi šiel plný výkon 8W vo vysielačke, tak sa pekne poberáme, lenže mne to ide veľmi slabo. Regl 1 Banská Bystrica, čauko 7-3 a môžeš povedať na kanáli, že bude znova informačný kanál. Takto sa vysielalo. Takto sa vysielalo na TV. Miro, papagáj. Ňam, ňam. Za chvíľu ideme DX-ovať, Miro. Ja už DX-ujem. No to jo. Až budeš potrebovať merať, tu máš ony. Emo. No ale tieto stožiare a tak ďalej, poďme na vec. Ja sa nájem najskôr.